Instagram ťa môže označiť ako spamový účet bez akéhokoľvek upozornenia. Existujú 4 veci, ktoré Instagram považuje za podozrivé a automaticky za ne znižuje tvoje dosahy. A na tú štvrtú si dávaj obzvlášť pozor. Nadmerné používanie rovnakých hashtagov pri každom príspevku. Algoritmus to vníma ako neprirodzené správanie. Namiesto toho používaj maximálne 5 až 7 unikátnych hashtagov, ktoré sa menia podľa obsahu. Pridávanie a mázanie príspevkov príliš rýchlo tiež vzbudzuje podozrenie. Ideálne je nechať príspevky žiť aspoň 24 hodín, aj keď nemajú dobré čísla. Najlepšie je nemazať vôbec, pretože Instagram príspevky majú dlhú životnosť. Rýchla aktivita hneď po prihlásení vysiela signál, že možno používaš automatizáciu. Po prihlásení je lepšie najprv len scrollovať a až potom začať interagovať. A tento je obzvlášť dôležitý. Používanie neautorizovaných aplikácií tretích strán. Aplikácie na získavanie followerov alebo analýzu unfollowerov môžu nielen znižiť tvoje dosahy, ale dokonca viesť k trvalému zablokovaniu účtu. Preto neprepájaj svoj Instagram so žiadnou appkou. Ulož si a zdieľaj toto video aj s niekým, kto o tomto nevedel.